to by bolo dosť náschvál, osobné. Ak by nám to nezobralo vstup na taký maličký rozdiel. Ale to sa stáva. Myslím, že tam spadne do 9. Výborne. Takže sme in. Pre istotu ešte raz sem dám stop, aby to nejak nezabugoval. Trading view. A väčšinou cez trading view som neobchodoval, skôr rovno cez Tradovate. Robím to kvôli streamom, aby boli prehľadné tie streamy, lebo Tradovate je neprehľadný, ak takto nie je na to zvyknutý. No teraz by bolo skôr pekné, keby sa to otočí. Tam to teraz zabanovali. Preto tradujem Tradify, tam nemáte žiadne restrikcie. Lebo to išlo posledný týždeň zlato čisto hore a veľa ľudí napríklad si kúpilo 5 účtov a úplne random to longovali. A malo to veľkú volatilitu, takže keď z 5 účtov iba na jednom chytili nejaký dlhý long a boli tam vstúpení s 2 kontraktami, tak urobili povedzme 20-30 tisícové profity. A nemalo to nič s tradingom, bol to ako keby gambling proste, len za to, že zlato teraz pumpuje hore kvôli situáciám, čo sa dejú. Takže na druhú stranu aj chápem, ale dalo sa to riešiť inak, napríklad ako Tradify. To má vyriešené s tým, že máte consistency rule. Takže nemá zmysel robiť 20 000 v jedno dni, lebo potom musíte urobiť ďalších 100 profitu. Takže za mňa najlepšia firma je Tradify, vždy bude. Každý payout máte zaakceptovaný do pár minút proste. Nikdy žiadne problémy. Dobre, sme pri tej zóne, kde môže nastať silné odmietnutie. Uvidíme. Buď to prerazí, alebo nastane silné odmietnutie. Zatiaľ to vyzerá príjemne. Dobre. Ja zredukujem ten stop loss na polovicu pre lepší pocit. Majec, ty si sa pripojil trošku neskôr. Som včera zabudol hodiť plán večer, tak som to hodil dneska ráno, že ako budeme tradovať v akých časoch. Stihol si zobrať trade, či nie? To ma mrzí. Ale tak toto není hlavne o... Táto skupina nie je na signály, je to hlavne na učenie, takže... Nie je to o tom, aby ste brali všetky trady so mnou, je to o tom, aby ste videli, že ako to funguje. Že fakt tie trady sa misujú, minulý štvrtok sme mali 3 prehry po sebe a skončili sme deň -3.
Takže ide tu hlavne o to, to je dôvod, prečo som vytvoril tento projekt. Zatiaľ to uvidíme, ako to dopadne. Stop loss už máme zredukovaný, takže je to v kľude. Barb a Danny, môžete kľudne poslať screenshot, že ste v trade, ak chcete, samozrejme. Je to na vás. Bude to dobré aj pre ľudí, čo sa pripoja, aby videli, že to fakt dá brať v reálnom čase. Dobre, tá sviečka zavrela fakt krásne. Silné odmietnutie, teraz pohyb hore a myslím si, že 4,748, tam môže nastať otočenie, lebo tu sme mali fakt veľké reakcie stále. Teraz tu nevidím nejaký silný zmysel, aby sa to vrátil naspäť. Možno ešte toto. Odtiaľ to prišiel silný pohyb, ale uvidíme. Nemyslím, že by to malo byť také silné, že by sme zišli až naspäť dolu. Takže uvidíme. Je to trading, dopadnúť to môže kadejako. Nechcel by som veľmi vidieť nasledovanie, že by sme zavreli pod, bola by to škoda. Uvidíme. Výborne. Vyzerá dosť pekne. Ak dávate stop loss za swing, lebo tak máte 2,4 RCC. Ja si to radšej dávam tak bezpečnejšie. Ale 2R je minimum pre mňa, čo beriem na obchodoch. Menej ako 2R
si myslím, že na dlhodobo nemá zmysel. Môžete vidieť veľa ľudí, čo hovorí, že 1,5 R, 1 R, ale je to zlé mentálne, keď máte napríklad 6-7 prehratých po sebe, čo je úplne normálne s každou stratégiou, a potom máte 1 R, takže potrebujete 8 tradeov len aby ste ostali na break-even. A keď máte 2-3 R, tak na 7 losses pokriete to proste 3 obchodmi. Pre mňa oveľa jednoduchšie long term ako 1 R trady. Takže to je dôvod, prečo ja chodím vždy minimálne 2 R. A ten stop loss redukujeme po prerazení nejakej silnej zóny. Už teraz nám to stop loss vychádza na 6,8. To je okolo $300, čo je dosť v pohode. Máme ďalšie odmietnutie. Teraz nám už bude stačiť iba malý push hore a máme hotovo. Bude to fakt super. Chcel by som vidieť ešte nejakú zelenú sviečku s nasledovaním. To by dosť pomohlo. Že nie iba jednu, ale dve po sebe, čo pekne zavrú nad sebou. Problém tam není. O tom chalan z burzy už mi niekto niečo vravel a hej, bolo to také, že zmiešané skúsenosti, ľudia vravili, že tam boli 2-3 mesiace a nedopadalo to nejak veľmi dobre a skôr oni zvýrazňujú tie dni, kde iba vyhrávajú a vlastne zvyšok nejak veľmi neukazujú, takže je to možné, ale záporný risk reward podľa mňa nemá zmysel. Akože matematicky sa to dá, ale my sme ľudia, nie sme roboti, máme emócie. Matematicky sa to dá tak, že povedzme máte 1:1 risk reward a 65% win rate dlhodobo, tak ste na pluse, lenže tam treba zarátavať aj poplatky a hlavne tú psychológiu, ako som vravel, že keď máte 1 R, proste take profity, vy dostanete 7-8 prehier po sebe a potom potrebujete 10 tradeov po sebe, čo je veľmi ťažké, keď je zlý market, veľmi, aby ste vôbec pokryli tie prehry, nie že boli na pluse, pokryli tie prehry aj s tými poplatkami. Pre mňa to nejak nemá zmysel. To je potom to isté ako ruleta. Proste výhoda tradingu je to, že viete držať ten istý risk, ale profity mať väčšie. Takže to mi dáva veľký zmysel. Lebo vy keď idete iba ku 2, nemusíte chodiť 1:3, ako chodím vám ja často, môžete skľudne 1:2, ale vám vtedy stačí 50% win rate a vy sa držíte veľmi dobre. Proste máte 10 prehratých po sebe a potom vám stačí 5 vyhratých a ste na nule. Poviem v kľude, máte 6 a ste na pluse. A to už som povedal, že extrém, že 10 prehratých. Taký normálny maximum drawdown, čo môžete mať, maximum lose streak, je okolo, neviem, myslím si, že 5-6 prehier po sebe, keď máte 1:2 a win rate okolo 50%. To je také zdravé, že je fakt normálne v tradingu. No už nám stačí iba fakt, že trošku a je to tam. Výborné. Výborné. Takže rušíme stopku a máme pekne plus 2R na dneska. Ako som vám vravel ráno, že bolo cca 8:30, že do 9 sa to môžeme trápiť, o 9 prísť do vstupu a o 9 to pohnúť a to sa aj stalo. O 9 som vám povedal, že tá väčšinou tá 9:00 sviečka začne pohyb v jednu stranu
toto je ona, začne pohyb v jednu stranu a potom sa to otočí, naha tam dlhý výk a ide na druhú stranu. Takže dneska to vyšlo fakt podľa analýzy. Boli sme bullish, ako som vravel, toto nám padalo, DXY nám padalo. Od Openu sme boli ďaleko dole, tu sme mali Open hore, takže boli sme veľmi ďaleko dole, takže DXY bol bearish, tým pádom zlato bullish, yields, mali sme silné odmietnutie, tiež znak pre bearish a VIX bol trošku v konsolidácii, čo znamená, ale to pondelok sa to veľmi ťažko pozerá, čo znamená, že nám nedávalo nejaký veľký pohyb, preto som vlastne nechcel brať 1:3,